Studio Kinox uvádza hudobný filmový projekt Mozart – Genius v hudbe, inšpirované životom a dielom Wolfganga Amadea Mozarta, režijná vízia Studio Kinox, hudba Mozart, výber z najikonickejších diel. Wolfgang Amadeus Mozart bol jeden z najväčších hudobných géniov v dejinách. Narodil sa 27. januára 1756 v rakúskom Salzburgu. Už ako malé dieťa prejavoval neuveriteľný talent. Jeho otec, Leopold Mozart, bol hudobník a rýchlo si všimol, že jeho syn je výnimočný. Mozart hral na klavíri už ako trojročný a svoje prvé skladby napísal, keď mal iba 5 rokov. Ako zázračné dieťa cestoval po celej Európe. Vystupoval pred kráľmi, šľachtou a významnými osobnosťami. Ľudia boli ohromení tým, ako dokonale hral na klavíri aj na husliach a ako dokázal improvizovať. V dospelosti najprv pracoval v Salzburgu, no neskôr sa presťahoval do Viedne, kde vznikli jeho najznámejšie diela. Oženil sa s Konštance Weberovou. Napriek tomu, že bol veľmi talentovaný, často bojoval s finančnými problémami. Zomrel veľmi mladý 5. decembra 1791 vo veku iba 35 rokov. Mozart počas svojho krátkeho života vytvoril viac než 600 diel. Písal opery, symfónie, komornú hudbu, klavírne koncerty aj cirkevnú hudbu. Medzi jeho najznámejšie diela patria opery Čarovná flauta, Figarova svadba a Don Giovanni. Z orchestrálnych diel je najznámejšia symfónia číslo 40 v G-moll. Veľmi známe je aj jeho nedokončené dielo Requiem, ktoré po jeho smrti dokončil jeho žiak. Mozart bol známy svojou výbornou pamäťou. Dokázal si zapamätať celú skladbu po jedinom vypočutí. Skladal veľmi rýchlo a niektoré diela napísal za pár dní. Bol veselý, mal rád humor a často vymýšľal hudobné žarty. Mozart je dôležitý preto, že jeho hudba predstavuje vrchol klasicizmu. Ovplyvnil mnohých skladateľov, napríklad Beethovena. Jeho hudba sa hrá po celom svete a dodnes patrí medzi najobľúbenejšie. Wolfgang Amadeus Mozart bol výnimočný človek, ktorý zanechal obrovské dedičstvo. Aj po viac než 200 rokoch jeho hudba stále žije a oslovuje ľudí všetkých generácií. Tvorba videa Nikolás Zavacký, scenár Studio Kinox. Textová príprava Studio Kinox. Výber hudby diela Wolfganga Amadea Mozarta. Hlasový komentár Luky Zajo AI. Vizuálne spracovanie anime štýl inšpirované životom a dielom Mozarta. Špeciálne poďakovanie všetkým, ktorí milujú klasickú hudbu a tým, ktorí udržiavajú Mozartov odkaz živý. Záver. Hudba pretrváva. Mozart pretrváva. Jeho dielo patrí celému svetu.